prišiel takýto mega balík z DM-ky, takže si ideme urobiť DM haul a idem vám teda ukázať, čo nám prišlo. No, v prvom rade nám prišli, že obrovské zásoby plienok. Objednávala som takéto mesačné balenie, je tam 152 kusov plienok a prvýkrát som vlastne objednala túto veľkosť 4+, keďže doteraz sme ešte používali štvorky, ešte stále ich má dobre malá, ale už som objednala o jedno číslo, teda väčšie. Takže vyskúšame teraz tieto vlastne prvýkrát. Dúfam, že budú tiež dobré. Ďalej som objednávala takýto Bepanthen krém, keďže už sa nám míňa. A toto je podľa mňa úplne že najlepší krém. No, ďalej som objednávala malej tieto detské vatové tyčinky do uší. No, potom som prvýkrát objednala malej takéto plienkové nohavičky. My sme plienkové nohavičky ešte vôbec neskúšali, ale tým, že už mala vlastne začína ako tak chodiť na nočník, každý deň aspoň raz chodí na nočník, tak si myslím, že toto bude asi praktickejšie, takže vyskúšame. No, ďalej som ešte objednala takýto čistiaci sprej. Je to vlastne na koberce, na sedačky, dokonca aj kočík sa s tým že vraj dá vyčistiť a videla som, že to jedna pani veľmi odporúčala teda aj na kočík a na rôzne látky, že to vlastne dobre vyčistí. A stálo to, že smiešných €95. Tak hovorím, vyskúšame a za skúšku nič nedám. No ďalej tu mám takéto veľké balenie kuchynských utierok. Je tam vlastne 8 kusov a ja mám najradšej utierky tieto z DM-ky. Ale vlastne toto veľké balenie sa nedá kúpiť v predajniach, majú to iba online. V predajniach kúpujem väčšinou takéto štvorkusové balenie. A úplne poslednú vec, tu mám takýto hroznový cukor, tento z DM-ky je ináč veľmi dobrý. A to som tam hodila iba preto, lebo som potrebovala nejakú vec ešte za 1 euro, aby som mala dopravu zadarmo, hej, tak proste nevedela som, čo tam mám dať, tak som tam hodila proste toto. Takže vlastne to bolo všetko.